Každý tón má svoju vibráciu a skladaním melódií je možné nájsť kľúč k obnoveniu poriadku duše a vytvoreniu vnútornej harmónie. Podľa Pythagora sa hudba lieči. Po rozozvučaní dvoch tónov ladičiek vzniká zvukový priestor, ktorý sa zlučuje a vytvorí špirálu tretieho zvuku. Práve tento tretí zvuk pulzuje celým telom a energetizuje 5 elementov v nás: zem, vodu, oheň, vzduch a éter. Toto sa volá pythagorejské ladenie intervalov. Každý tón má svoju vibráciu a skladaním melódií je možné nájsť kľúč k obnoveniu poriadku duše a vytvoreniu vnútornej harmónie. Vytváranie intervalov je pomerne jednoduché, nevyžaduje si hudobné vzdelanie, namiesto kreovania hudby sa zameriava na liečenie. Vyššie tóny zodpovedajú božským vibráciám a najnižšie sa vzťahujú k hmote. Každý pythagorejský interval vytvára jedinečné kvality, ktoré vplývajú na liečenie a vedomie. Keď počúvajúci vôjde do tohto zvukového priestoru pythagorejského intervalu, zažíva vstúpenie pulzov do celého tela a nervového systému. Pri tvorení intervalov použijeme stále tón C a tento kombinujeme s iným tónom. Napríklad kombinácia C plus G uvádza telo do rovnováhy.